Bocian sa zo všetkého najradšej čvachce v rybníku a naháňa žaby. Nikto už nevie, kto určil, aby Bocian nosil deti. Má síce stále ešte biely plášť, ale nikto sa nepamätá, že by videl Bociana pri preprave novorodeniatok. Na to sú dnes sanitky. Lenže raz sa sanitka pokazila a z pôrodnice poslali po Bociana. Ahoj, kolega. Ahoj. Máš sa dostaviť do pôrodnice. Pokazila sa nám sanitka. Čo ma potom? Ja sanitky opravovať neviem. Máš sa však dostaviť. Odkazuje to sám pán primár. Keď sám pán primár, tak pôjdem. Sláva, už je tu. Vytrhneš nám trň z pety, kamarát? To by som mohol, pretože mám zobák ako pinzetu. Ako prosím? Že by som vám ten trň mohol vytrhnúť, ale nejaký špete nemáte. O trň predsa nejde. Pokazila sa nám sanitka. Sanitku opravovať neviem. O opravu sanitky predsa nejde. Pán primár, ten vták to nedokáže. Prečo by to nedokázal? Aj mňa priniesol Bocian, aspoň stará mama to vždy hovorila. Bocian odrazu pochopil, že sa od neho očakáva preprava bábätka. Teda šťastnú cestu. Neželaj si ma, ak sa tomu chrobáčikovi niečo stane. Nemluvňa nerozpráva, ale bol preto pokojný. Nemluvňa, ale pri rôznych príležitostiach kričí. Bocian usúdil, že je hladné a zamieril k rybníku, aby zaobstaral niečo na zajedenie. Je hladné. Chceš žabu? Keď je hladné, musí dostať niečo jesť. Neviem, prečo by to malo byť smiešne. Žabu nemluvňaču. To je na tom smiešne. Aby si vedela, moje deti sú za žabami celé divé. Žaba nie je to pravé pre bábätko. Chceš radšej mloka? Náhodou by mu mlok možno aj zachutil. To je moja reč. Čipupu. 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 Keď vtáci chcú niekomu naznačiť, že nemá všetkých 5 pokope, povedia čipupu a myknú nožičkou. Len labuť neurobila čipupu, pretože labuť je dáma medzi vtákmi. Je to vodnícke dieťa, ak chcete vedieť. O tom by som si dovolila pochybovať. Vodníci majú zelené deti a toto dieťatko je ružové ako ranná zora. Nebuď labuť, len sa pozri. Robí sa pod ním mláčka.
A je to vodnícke dieťa. Naozaj. Po brehu rybníka uteká zelený chlapík. Je to pán primár v zelenom Hubertuse sprevádzaný hlavnou sestrou. Od začiatku som vravela, že to ten vták nedokáže. Čipupu. Od tých čias vozia bábetka z porodnice znova sanitky a Bocian sa čvachce v rybníku a vyťahuje žaby ako uhorky z fľaše.